Je 1. novembrový deň, vitajte pri správach. Za prítomnosti početných štátnych funkcionárov dnes otvorili renovovanú budovu Paláca spravodlivosti v Belehrade. Do nej by sa mali presťahovať predsedníctvo a celá vláda Srbska a takmer všetky ministerstva, čo zvýši účinnosť srbskej vlády. Prvé pojednávania v tejto budove by mali začať už v pondelok. Podľa slov prezidenta Vučiča, Palác spravodlivosti odzrkadľuje pokrok celej spoločnosti a zároveň lepší a vyšší životný štandard. Spresnil, že do budovy investovali 21 miliónov eur, z čoho 9% zabezpečili z Európskej únie. Podpredseda vlády a minister vnútra Nebojša Stefanovič vyhlásil, že počet trestných činov, ktoré vykonávajú maloleté osoby, sa zvyšuje. S cieľom riešiť tento problém rezortné ministerstvo navrhne ministerstvu spravodlivosti, aby sprísnilo trestnú politiku a rozhodlo sa pre riešenia, ktoré uplatňujú krajiny Európskej únie. Stefanovič, ktorý dnes navštívil policajnú správu v Čáčku, s tamojšími zamestnancami hovoril o podmienkach práce a konkrétnych opatreniach. Spoločne uzavreli, že na podobné problémy narážajú aj európske policajné správy. Neriešeným problémom zostáva fakt, že deti do 14 rokov nemôžu byť trestne zodpovedné. Dohoda o spolupráci medzi spoločnou radou obcí, tzv. ZVO a obcou Stará Pazova bola podpísaná za prítomnosti predstaviteľov Srďana Jeremiťa a Ďorďa Radinoviča, ktorí vo Vukovare vyhlásili, že v tejto sriemskej obci žije veľký počet krajanov, ktorí boli vo vojne vyhnaní zo svojich domovov, preto Staropazovská lokálna samospráva pomáha aj spoločnej rade obcí aj ďalším srbským organizáciám z Vukovarsko-sriemskej župy. Pri podpisovaní dohody boli prítomní aj predstavitelia valného zhromaždenia Nezávislej demokratickej srbskej strany, ďalej starostovia obcí Borovo, Negoslavce, Trpiňa a Jagodiňak a tiež predstavitelia Srbskej pravoslávnej cirkvi. Podobná dohoda bola podpísaná aj s Novým Sadom. Akcia bezplatných preventívnych prehliadok, ktoré ministerstvo zdravotníctva organizuje s cieľom skorej diagnostiky rôznych chorôb a tiež na vyzdvihnutie povedomia o dôležitosti preventívnej starostlivosti o vlastné zdravie, bude pokračovať v nedeľu 3. novembra od 8. do 16. hodiny vo viac než 215 zdravotníckych inštitúciách v našej krajine. V Staropazovskom dome zdravia dr. Jovan Jovanovič z MAJ všetci občania, bez ohľadu na to, či majú alebo nemajú zdravotné poistenie, môžu absolvovať mamografiu, očné vyšetrenia, EKG, meranie krvného tlaku a hodnoty cukru v krvi. Ministerstvo zdravotníctva aj touto akciou vyzýva občanov, aby sa zúčastnili v nedeľu na preventívnej prehliadke a aby sa preventívne o svoj zdravotný stav starali. V Starej Pazove bolo včera večer v divadle Rušno. V rámci prehliadky divadelný Vavrín sa vo štvrtok divákom predstavili Pivničania s hrou o Jankovi Čemanovi. Najaktívnejší ochotníci na prehliadke sú Pivničania, prinášajúci tri predstavenia. Najprv zahrali predlohu Václava Šuplata Tajomný šepot v réžii Jaroslava Šimona, kým štvrtkový večer patril predstaveniu Čo si videl, nevidel si. Autorka Katarína Mišiková-Hitzingerová sa pustila do prieskumu života a diela Janka Čemana, princípom divadla v divadle. Predstavila slovenského vojvodinského prozaika, dramatika ako obvyklého človeka, ktorý netvoril pre žiadnych intelektuálov a kritikov, ale písal to, čo videl. A takto sa prihováral obyčajnému ľudu. My sme sa snažili z každého jeho podstatného diela vyťažiť a naviazať na to, čo sa odohralo aj v jeho živote. Čiže všetky tie čriepky z jeho diel, ktoré ste videli, tak zaznamenávali aj nejakú sondu do jeho života. A to ukazuje ten záver, keď sa Janko Čeman pýta vlastne takého svojho alter ega, či to ľudia pochopia. A už je to na ľudí. Či si budú čítať medzi riadkami jeho diela a budú sa tam vidieť, lebo, ako som povedala, on písal o tom naozaj, čo videl. Čiže on si nič nevymýšľal. A preniesie si to do svojho života, lebo tie témy sú veľmi nadčasové. Normálne, že my človeka nemôžeme stvárniť tak, ako je on. Ja som sa usiloval a som si niekde našiel takú, že nejaký dokumentový film bol tam. A som si ho probúval nejako. Nedá sa to. Normálne, akože každého človeka. Ale myslím, že je to celkom ok, aj že je to vlastne
ľudia to prichytili. Do programu polstoročného Vavrinu patrí aj inscenácia Nálepky, ktorej bude patriť piatkový večer. Súťažnú časť prehliadky v sobotu ukončia Kysáčania predstavením Štátnom záujme. Všetkých kultúrychtivých určite potešia herci Slovenského vojvodinského divadla, ktorí na počesť odmenených v nedeľu zahrajú hru Svety za dedinou. Staropazovský verejnokomunálny podnik Čistoča bude v novembri realizovať jesennú akciu odvozu nadrozmerného odpadu na teritóriu obce Stará Pazova. V sobotu 2. novembra pracovníci Čistoty budú odvážať veľký odpad z Novej Pazovy, Vojky a Krneševiec, potom 9. novembra bude rovnaká akcia v Starej Pazove a Golubinciach a 16. novembra na Podunajsku. Verejnokomunálny podnik pripomína občanom, že pod rozmerným veľkým odpadom sa rozumie starý nábytok, menšie aj veľké spotrebiče, matrace, PC, bicykle, klietky a podobne. Upozorňujeme, že tu nepatrí stavebný materiál a kamene. Počas víkendu sa odohrajú futbalové zápasy, v ktorých si sily zmerajú kluby zo staropazovského okresu. Omladinac v sobotu bude v Belegiši hrať proti OFK Vršac. Dunaj v nedeľu na svojom štadióne privíta mužstvo Vojvodina z Perlezu. V 12. kole Vojvodinskej ligy skupina Juh, jednota zo Starej Pazovy, si v Temeríne zahrá proti Sloge a Radničky z Novej Pazovy budú hrať v Kači proti mužstvu Jugoviťa. V nedeľu Jadran bude doma v Golubinciach hrať proti Mladosti z Nového Sadu a vo Vojke v malom obecnom derby sa stretnú Sremac a Podunavac z Belegiša. Všetky zápasy začínajú o 13:30. V sobotu bude nebo zatiahnuté oblakmi, počas celého dňa zamračené s teplotami od 5 do 17 stupňov. V nedeľu sa trochu vyjasní, no meteorológovia predpovedajú väčšiu oblačnosť a teploty budú vyššie od 14 do 20 stupňov. V obidva dni zafúka silnejší vietor z juhovýchodu. Nezabudneme na meniny, dnes gratulujeme Dianám, zajtra je v kalendári meno Vekoslav a Denisa a v nedeľu Ida a Elizabeta. Na dnes je to od nás všetko, želáme pekný víkend.